Hokejisti HK Poprad nemajú najlepšiu formu. V útorok prehrali v Banskej Bystrici už 5. zápas tejto sezóny po sebe. V piatok chceli konečne brať všetky 3 body a do cesty sa im pri naplňaní tohto cieľa postavila Dukla Trenčín. Popradskí Kamzíci síce po Michalovciach priniesli jeden bod po nájazdovej prehre 2-3 aj z Banskej Bystrice, ale negatívna séria sa natiahla. Zlíznúť si to preto mal v piatok pod Tatrami Trenčín. Aj sme dlho od začiatku hrízli a boli sme strelecky aktívnejší, ale brankár Valent odolával, až prišla akcia 21 sekúnd pred sirénou, za ktorou stál Andrew Kalov a Adam Cracknell si hostujúceho brankára doslova vychutnal. Aj prostredná časť mala podobný priebeh, ale do brány to ako si nepadalo vôbec. A tak 2 minúty pred koncom pobavili divákov aspoň pestnou výmenou Oliver Turan a František Dej. Hostia z Trenčína začali v tretej tretine dobíjať popradskú bránu, ale aj Kamzíci sa nechceli zmieriť s tesným náskokom. Mali šance, ale museli byť spoločne s divákmi trpezliví. Napokon sa dočkali. V 54. minúte opäť úradovala dvojica Kalov Adam Cracknell a druhý menovaný zakončil presne krásnu kombináciu. Vojaci to skúsili 2 minúty pred koncom bez brankára. Domáci však odolali a sami udreli po tretíkrát. Nič nové pod slnkom, opäť to bola dvojica Andrew Kalov, Adam Cracknell a víťazný hat-trick tohto hráča bol na svete. Adam Vaj vychytal navyše nulu a tak Poprad zdolal Trenčín 3-0. Bola to skvelá tímová práca, odolali sme dobrému súperovi, ktorý bol nebezpečný. Dobre zachytal brankár a hráči pred ním obetavo blokovali strely. Bol to dobrý zápas, aj keď nie bez chýb. Vieme, kde sa musíme zlepšiť, ale tento tím je hladný po úspechu a chce sa šplhať hore. Konečne sme vyhrali zápas a našli sme k tomu cestu, keďže nám to v zápasoch predtým nevyšlo. Dokázali sme sami sebe, že sa to dá. Bol to pre nás vydarený zápas. Po nedeľnom zápase v Žiline budú hrať Popračania doma opäť v piatok 18. októbra, keď budú ich súperom o 18. Nové Zámky.